šéf štatistického úradu si môže ten prieskum strčiť do zadku, to môžete odvysielať, ale ja so sebou brnkať nenechám. Som strašne nasratý z toho, čo si dovolili a budem to riešiť. Danko opäť plače a narieka. Andrej Danko je chorý človek. Momentálne je nešťastný z riaditeľa štatistického úradu, ktorý Slovenskej národnej strane nameral v prieskumoch iba 1,5%. A neviem, kde bere drzosť šéf štatistického úradu zverejňovať prieskum, ktorý sa robí výslovne interne, je neoficiálny, kde on ako bývalý funkcionár Smeru zverejní prieskum, že SNS má 1,5% a beriem to ako podraz Smeru opäť. Dankovi sa nepáčia praktiky Roberta Fica, ktorého považuje za darebáka. Ale napriek tomu sľubuje mu vernosť až po hrob, lebo bez Roberta Fica je Andrej Danko velikánska nula. Danko nás neustále presvieča, že je iba smiešný politik, na ktorom sa zabáva celá krajina. Je to tragické, ale našli sa voliči, ktorí Dankovi v ostatných voľbách dali politickú moc a vďaka jeho kumpánom máme tu politickú krízu a nefunkčný parlament. Problém Slovenskej národnej strany bol vždy alkohol, ktorý ovládal Slotu, Malikovu aj Danka. Andrej Semaforovič neustále hľadá viníka za svoje politické prešľapy a neúspechy. Len pre zaujímavosť Andrej Danko trpí niekoľkými fóbiami. Jednou z nich je dromofóbia, ktorou trpia ľudia z prechádzania cez cestu. V politike vás môžu nenávidieť. V politike môžete polarizovať. Ak máte ultrafans a máte tých, čo vás neznášajú, to všetko sa dá prežiť. Ale čo je absolútne káo v politike, je, keď sa stanete smiešným. A on sa smiešným stal. Roman Michalko mal pravdu, ale aj on bezhlavo kráča v jeho šľapajach. Celá partička, ktorá sa dostala do parlamentu na kandidátke Slovenskej národnej strany, je z inej ešte neobjavenej a plochej planéty. Ako sa ocitli na našej planéte, nechcú prezradiť. Ďalší Dankov kolega, poslanec a pacient si myslí, že sme modifikované kukurice. Automaticky sa stávate oficiálne vo Wikipédii geneticky modifikovaným organizmom, tak ako kukurica. Čo si to dovoluješ, ty čuráku? Ježiši Kriste, Slováci. Ty vole, co je ďalšího? Poviem vám to inak. Fico rozhadzuje ľuďom omrvinky, ale tá opozícia im nechce dať ani to. V bezvýznamnom svete slovenskej politiky sa roztrhlo vrece s pacientmi. Po Kaliňakovcoch vyliezol z brlohu Edo Chmelár a chrlí nezmysly. Chmelár sa síce narodil na Slovensku, ale mentálne patrí do krajiny, kde zajtra znamená už včera. Len pripomínam, že Robert Fico Chmelára vyhodil zo svojho zboru poradcov za kritiku plochozemcov. Edo Chmelár sa dlhodobo nevie politicky presadiť a tak múti kalné a smradľavé vody slovenskej politiky. Aj keď neúspešne kandidoval za prezidenta, nevylúčil ďalšiu kandidatúru. Nech Boh ochraňuje Slovensko. Chmelár chodí po médiách a sofistikovane presvieča verejnosť, že vlastne Ficovi máme ďakovať za omrvinky, ktoré nám prerozdeľuje z našich daní. Chmelár Roberta Fica síce aj kritizuje, ale nezabudne nám oznámiť, že Fico nemá alternatívu, takže vlastne je náš záchranca. Nerobím si žiadne ilúzie z dnešnej opozície, ale tvrdiť, že opozícia ľuďom nechce dať ani omrvinky, je dosť vulgárne a hlúpe vyjadrenie hodné idiota. Pripomínam iba jeden všeobecne známy argument z nedávnej minulosti. Za Ficovej vlády boli prídavky na deti valorizované za 8 rokov o 1,85 eur. Od roku 2023 Matovičova vláda začala vyplácať prídavky na deti v hodnote 60 eur. Odporúčam pánu Chmelárovi, nech si naštuduje rodinnú politiku za Ficovej vlády a porovnal s predošlou vládou a zistí, že Robert Fico je sociálny netvor. Konsolidácia a transakčná daň ožobráči ešte viac chudobných a bohatí budú ešte bohatší. Pána Chmelára by mali zaujímať, ako sa prideľujú finančné odmeny politikom, úradníkom, ako sa zvyšujú platy poslancom a ministrom. A to všetko z omrviniek občanov. Robert Fico kritizoval 15 000 eurový plat prezidentky Zuzany Čaputovej. Poskok mafie bude mať plat 18 000. Že na Slovensku 900 000 ľudí si nemôže každý týždeň dopriať výživné jedlo. Dovolím šetriť na ľuďoch. Obyčajný herec
Pán Chmelár by sa mal zaujímať aj o majetky politikov a hlavne za aké omrvinky ich nadobudol Pellegrini, Fico, Počiatek, Kažimír a mnohí ďalší.